Pekne, dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Ja keď som poďakujem Jankovi Košturiekovi za príležitosť tu povedať niečo na tému stratégia výnimočnosti, je to trošku vznešený výraz, ale skôr ja by som to možno podobne ako ľudia predo mnou povedal niečo zo skúseností a povedal vám niečo o ceste takej, ktorú dnes IPsoft má za sebou a chcel by som, budem sa snažiť upriamiť pozornosť na také body, ktoré si myslím, že sú inšpirujúce a možno sú aj použiteľné. A keď sa ma pýtali sa na inej konferencii, alebo bola takáto téma, že čo je zdrojom, čo je inšpiráciou, tak za to v zásade neexistuje nejaká jednoduchá odpoveď a nejaké myšlenky tam ďalej budú. Najprv niečo o IPsofte, úplne v krátkosti 20 rokov. Aj 20 rokov, v 93. sme založili IPsoft, ale treba povedať, že to nebolo, akože sme išli podnikať prvoplánovo a nebolo nič pred nami. Ľudia, ktorí zakladali IPsoft, tak robili v zásade vo vývoji a výskume opätovne vojenského charakteru, to tu už nespadlo, ako my máme možno tak trošku spoločné počiatky. V Žiline bol výskumný ústav výpočtovej techniky a ústav racionalizácie priemyslu, kde sa koncom 80. rokov robili veľmi zaujímavé veci, niektoré práve pre vojenské projekty v rámci RVHP. A bola tam príležitosť sa dostať k informáciám, k technológiám, ktoré tu vlastne oficiálne nikdy neboli. A bola to veľká škola, veľká inšpirácia pre tých ľudí, ktorí to mali šancu zažiť. A na rozdiel od dnešnej doby, keď máte akékoľvek informácie na kliknutie, čo ja veľmi rád využívam, proste na Wikipedii nájdete všetko. Nájdete tam podklady z matematiky, fyziky, ktoré potrebujete použiť v akýchkoľvek tých technických veciach, ktoré robíme, tak v tých dobách to bolo presne opačne. Vlastne neexistovali zdroje informácií, boli minimum dostupnosti. A to, čo bolo v tom výnimočnom prostredí ešte navyše, ktoré som popísal, tak bola dokumentácia, niektorá naozaj z primárnych zdrojov, ale mnohé záležitosti chýbali v tej dokumentácii. A teraz hovorím o mikroprocesorových technológiách pre riadenie v reálnom čase. A tým pádom tí ľudia, ktorí s tým robili, mali isté penzum informácií, ktoré boli výnimočné a niečo tam chýbalo. Nám neostávalo nič iné, len si to reverse engineeringom v podstate zistiť, ako to funguje. A to bola ďalšia veľká škola. Takže ľudia, ktorí zakladali IPsoft, pochádzali z tohto prostredia, boli sme traja vtedy. A tá myšlienka, prečo IPsoft postaviť tak, ako dnes ho vlastne máme, alebo tie základy, nebola to naša prvá podnikateľská aktivita. Skôr my sme už predtým s našimi vedomostiami robili v oblasti riadenia výmenníkových staníc a tepelného hospodárstva. To boli také prvé záležitosti, ktoré sa robili v tom slobodnom svete. A mali aj históriu, tu sa naozaj vyvíjali a boli technické systémy, ktoré za RVHP v Čechách na Slovensku sa riešili. A to sa aplikovalo, hľadali sa náhrady za modernejšie technológie a tak ďalej. A my ako ľudia, ktorí dnes sú IPsoft, sme k tomu robili ten nadstavbový software. Ten nadstavbový software, to sú v podstate dispečerské systémy riadenia. Čiže keď si to predstavíte, veľkú dispečerskú sálu, tu v Žiline je Slovenský národný dispečing elektroenergetický. To je tá budova SEPSKY oproti tomu obchodu, jak sa to volá. Jedno. Oproti Carrefouru. Tak to je jedno z dispečerských centier, ktoré je vybavené technológiou riadenia istých súčastí fungovania infraštruktúry národnej, ktorá funguje na princípe riadenia v reálnom čase. To sa tam bude vyskytovať viackrát. Reálny čas v tomto ponímaní znamená, že sa zaoberáte sledovaním a riadením externého prostredia, ktoré si žije bez toho, aby ste to vedeli až tak veľmi ovplyvniť.
A vy v zásade ovplyvňujete len isté parametre v prípade toho riadenia energetickej sústavy, nejaké pracované body generátorov a tak ďalej, za nejakým globálnym účelom, v tomto prípade riadenie celoslovenskej energetiky. A tie systémy sú pomerne komplexné, komplikované technicky, a každopádne sú zaujímavé, lebo sú kritické. Musíte ich postaviť tak, aby chodili, nech sa deje, čo sa deje v podstate. A práve tá naša predchádzajúca skúsenosť tých ľudí, ktorí sme to rozbiehali, ktorá bola skôr parciálna a skôr z oblasti, že sme vedeli, už sme dosť dobre vedeli, ako sa to nemá robiť, ale nevedeli sme, ako sa to má robiť. My sme si povedali, že dobre, oslobodíme sa od aplikačného, ani nechcem povedať vývoja, robili sme tie výmeničky a tak ďalej, a tak ďalej. A poďme spraviť niečo také, čo by bolo použiteľné všeobecne a bol by to systém, bol by to nejaká technológia softverová pre reálny čas. A to sa označuje, to je ten D2000. Keď si zoberiete názov D2000 z roku 1993, rok 2000 bol pred nami, tak to vyzeralo ako úžasný nápad, hej? Dnes už máme iný dátum, ale ten projekt dostal pracovný názov Dispatching 2000, hej, v roku 92, tak by som to povedal. A ten ako nič nie je také trvalé ako prechodné riešenia, no tak to je ono. A v zásade to, čo sme spravili, je, že sme vyhodili svoju robotu predchádzajúcu, ako v zásade doslova. A zavreli sme sa traje ľudia na 3 mesiace do jednej kancelárie a nadizajnovali sme základy čohosi, čo sa dnes nazýva D2000, nejaký dynamický objektový datový model. To je trošku všetko z oblasti solderových technológií. A tie základy, ktoré sme nadefinovali, najprv boli na papieri a potom sme ich išli implementovať. A dali sme tam v podstate myšlienky, alebo podarilo sa nám dať na stôl myšlienky, ktoré sa pomenovali v tej informatickej praxi, tie pomenovania ako event-driven processing a client-server prišli až o 5 rokov neskôr, ako sme to my napísali. Čiže zrejme sa v tom období na základe vtedajšieho poznania technológií na viacerých miestach na svete robili takéto veci, ako dnes to samozrejme vieme. A my sme istým spôsobom spravili dizajn čohosi, čo sa dodnes nezmenilo. Základy technológie D2000, sa zoberiete 20 rokov, sa nezmenili a na základe toho, že boli dobre postavené, tak sa dal vybudovať systém a dnes veľká rozsiahla rodina produktov, ktoré vstávajú na tejto technológii. Čo je v solderovom svete dosť výnimočné, pretože solderové diela sú v zásade také komplexné a postupne sa seba navrstvujú, nabalujú funkcií mnoho, až sa dostane do stavu, že to je celé ťažko zvládnutelné a mnohé softwarové projekty, aj veľmi ambiciózne, skončia na tom, že sú neudržiavateľné v istej fáze. Lebo systémové základy neboli postavené kvalitne. Takže to, že sme sa zavreli v nejakej jednej miestnosti, teda ľudia, tak možno je príčinou toho, že dnes IPsoft je tam, kde je. A samozrejme, peniaze, no tak sme si sami seba platili, nosili sme si znovu peniaze do roboty, aby sme si mohli kúpiť tie počítače a tak ďalej, a tak ďalej. A prvého zamestnanca sme si dovolili, štvrtého kolegu, piatého kolegu, študenta, tak po 3 rokoch takého intenzívnej robote v takej úzkej skupine ľudí. Ale samozrejme, ja sa potom dostanem tým príležitostiam, prečo sa nám to vlastne podarilo. Dnes IPsoft je viac ako 100 ľudí, v Žiline, v Prahe, vývojovo v Žiline väčšina. A pôsobíme, povedzme to, v regióne Československo a teraz ten východ, k tomu sa asi dostaneme. Čiže pôsobíme dnes v regióne Európa. A tie príležitosti pre nás sa javia dnes skôr na východ ako na západ od Slovenska, čo má tiež istú logiku v šírení myšlienok inovačných. Takže toto je tá cesta 20 rokov a keď sa ma ľudia pýtajú, alebo ja som to viackrát použil, že kde je, ako sa to podarí, ja si pomáham
týmto výrokom tohto slávneho človeka. A mal som ho na, tento výrok som mal na stredoškolskom, jak sa volá takéto maturitné oznámenie. Sme mali, bolo to inak napísané v zásade, to bolo ono. A tá cesta podnikania a prečo sa dosiahli úspechy, no v zásade je to toto. A každý, kto to má za sebou, tak mi dá za pravdu. To nepríde samo. Dosiahnuť takéto záležitosti, to je dlhodobá systematická robota a už to tu dnes padlo. A musíte byť lepší ako tí najlepší. Alebo musíte tvrdohlavo ísť nejakým smerom, ktorý ešte navyše musí byť dobrý, aby vás neodviedol niekam, kde to nemá výsledky. Takže možno pár takých zlomových bodov, ako kde sú tie, zase keď robíte niečo takéhoto, musíte mať istým spôsobom šťastie, hej? Šťastie práve nejakým spôsobom pripraveným, ale bez okolia, ktoré by akceptovalo výsledky vašich myšlienok, je to len akademická záležitosť, nemá to uplatnenie. Takže prvé kroky, keď sme začali písať to nové jadro tej real-timeovej technológie 2000, tak a bolo to ako dosť také pionierské, ale veľmi, veľmi progresívne, dalo sa to použiť univerzálne, tak cez našich dobrých priateľov, to sú ľudia z akademickej pôdy a z výskumárskej pôdy vtedajšej, sme v spolupráci, to sa dá povedať, s ľuďmi z Výskumného ústavu jadrových elektrární, ktorí riešili takú záležitosť, ako nazýval sa to systém diagnostiky primárneho okruhu reaktora, čo je v podstate jednoduchá záležitosť, aby ste, vy sa nemôžete dostať do tej, k tej nádobe, pretože tam je vysoká radiácia, musíte nejakým spôsobom diagnostikovať, čo sa tam deje. Robí sa to tak, okrem iného, že sú meracie mikrofóny v tej nádobe a na základe analýzy toho spektra, tých zvukových vln, zvukov, ktoré sa tam proste analýzujú v reálnom čase, tak sa dá usúdiť, že niečo vnútri neudlomilo, neutrhlo pri tých vysokých tepelných dejoch. A to bola partia ZUVT, z VUE, z Trnavy, ktorá to riešila. Oni práve robili tú technológiu, takú snímaciu, hardwareovú, real-time analyzátory s Fourierovou transformáciou a mali to know-how také profesné a my sme sa stretli a hľadali technológiu, na ktorej by to vedeli rýchlo spracovať a zobraziť a tam sme sa dali dokopy. Čiže my sme mali napísaný de facto zárodok čohosi a mali sme komerčnú zákazku. To je presne o tom, že v zásade to zoberiete tak, že som nesol prázdnu tašku igelitovú, ani s vodou nie. A mali sme partnera z takéhoto rangu. A tie technológie naše softwareové sa cez túto skupinu ľudí sú, myslím, že dodnes nasadené vo všetkých atomkách v Slovensku, Čechách, dostali sa do Číny, dostali sa nasadne do Spojených štátov. Nie, že by sme tam my boli tí marketéri, ale tie technológie tam sú. Lebo to bola technologicky výnimočná záležitosť. No a samozrejme, s tou technológiou sa išlo ďalej a logicky hľadáte, čím ďalej ako idete po väčších riešeniach, logicky energetika bola pre nás tým priestorom zaprvé odborne. Ja som vzdelaním energetik, silnoprúdar a ostatní kolegovia sú v chemici a matematici, vlastne to IT sme mali ako keby paralelný svet. Čiže dokázali sme aj naše odbornosti využiť a energetika dávala priestor na také technologické výzvy, ktoré v zásade vtedy nikto nevedel až tak veľmi spraviť. Poviem jeden taký príklad zaujímavý, lebo to je možno zaujímavé. Robili sme čo sa dnes nazýva MES systém pre elektrárne Nováky. V zásade sa jedná o aplikáciu, ktorá z tehdajšieho rozsahu, máte predstavu, ako vyzerá Nováky, to sú 4 bloky plus nejaký fluidný kotol, okolo 450 MW inštalovaného výkonu a kopec technológií okolo toho pomocných, lebo tá elektrárne to je všetko, čo sa tam nachádza. A my sme robili čosi, čo sa nazýva dnes MES systém, Manufacturing Execution System,
čo je záležitosť, ktorá vám pozbiera z tých všetkých riadiacich systémov mnoho údajov a archivuje ich v reálnom čase, zobrazuje, robí nejaké štatistiky, poruchovosti a tak ďalej. To bolo v roku 95. 6. sa rozhodol ten prvý prototyp. Zohnali sme najväčší počítač, aký sa dal zohnať vtedy. To bol Compact ProLiant 550, rekové prevedenie, v ktorom bolo 4 procesory Pentium Pro 200 MHz. Ako zamerne to hovorím, sú tu ľudia, ktorí asi poznajú tu pre predstavu to, čo máte v tých notebookoch. Dnes tam máte všetci 2,5 GHz procesory. Čiže toto bola mašina, ktorá bola síce takáto veľká, alebo sa na pol steny, ale mala výkon časti toho, čo máme dnes na stole. A teraz to bolo potrebné obslúžiť okolo 100 000 procesných bodov s nejakou rýchlosťou toku dát rádovo niekoľko stovák za sekundu. Bolo to komunikačne obslúžiť, uložiť do archívov, zobraziť v diagramoch pre 100 užívateľov online prepojených. To vtedy bola technická výzva taká, že na tú dobu naozaj tam sa ukázalo, že tá technológia, ktorú sme navrhli, má robustné základy a vôbec nie je bez problémov, ale prešli sme cez úlohu, ktorá de facto nemala obdobu v tom československom prostredí, ja to takto beriem. A to nám otvorilo ďalšie veci v energetike. Potom, viete, prišli tie roky, tie 98 a tak ďalej, to bohujako nefungovala táto krajina, roboty moc nebolo, a tak niečo sme robili. A potom sa zjavilo čosi, čo sa nazýva... Kde to máme? Pôjdem ďalej. Príležitosti takéto. Liberalizácia trhu s elektrinou. Na prelome roku 2000 začal meniť koncept trhu a v podstate nikto v tejto krajine, nikto nevedel niečo o tom, čo je to obchodovanie s elektrinou, ako to spraviť, čo preto potrebujeme. A my sme v podstate dostali príležitosť spolu s ľuďmi do slovenských elektrárniach, kde boli naozaj ľudia, ktorí to in natura robili, ale vlastne nemali systém, robili si to po Exceloch, už tedy obchodovali so zahraničným svetom, tu nebola liberalizácia 2001, to sa o dva roky neskôr o tom začalo hovoriť. A my sme sa pustili do vývoja nejakého produktu pred podporu obchodovania v časoch, keď o tom v zásade nikto nevedel. A toto je typické pre nás, že to nehovorím, že to je inovácia, to je proste vyšla do nejakého segmentu, ktorý vám dá príležitosť. A v podstate sme našimi technológiami pokryli komplexne potrebu prechodu takého kolosu, ako z hľadiska objemu, ako sú slovenské elektrárne a náväznosti aj slovenská energetická prenosová sústava, v istých stupňoch procesu liberalizácie, pričom dnes v tých slovenských elektrárniach na vrchnom poschodí, ten dispečing, jednak obchodný a jednak riadiaci, je v podstate postavený v našom softveri úplne kompletne. A sú to riešenia, ktoré sa robili 5 rokov, ale majú taký význam, že sa to stalo istým spôsobom etalónom a tento produkt sa potom aplikoval v zásade u väčšiny veľkých výrobcov a spotrebiteľov elektriny na Slovensku. To znamená US Steel, Slovnaft, Novácké chemické závody a tak ďalej. Vlastne zobrali ten koncept, lebo on i neexistoval, taký rozsiahly. A bol vybudovaný tu. A dnes dnes sa posúva a používa ten koncept aj v Čechách, čiže tá technológia sa posunula a tie riešenia sa posunuli ďalej a rozprávame so zákazníkmi na východ v Srbsku o v zásade prenose toho konceptu, toho know-how do tretích strán. To je podľa mňa úspech zo slovenskej strany čisté know-how vyviesť vonku. Žiadnu robotu, žiadne železo. Replikácia myšlienok. Samozrejme, a ja nebudem ďalej do toho, máme asi dosť malo času. Samozrejme, toto nie je cesta, ktorá ako je za 5 minút. A poviem ešte jednu vec. Ja som sa v podstate
A tým tak nikdy nezaoberal, že nezamýšľal, že či to podnikanie, nepodnikanie. My sme jednoducho robili svoju robotu. Robili sme ju najlepšie, ako sme vedeli. A v zásade v nejakých rokoch 2007, alebo koľko, prišli nejakí páni z Deloitte, že my vás chceme zaradiť na nejaký rebríček nejakých rastúcich spoločností. Vtedy mi to nič nehovorilo príliš. A nakoniec sme im dali nejaké naše výsledky a v rokoch 2007, 2008, 2009 si myslím, sme sa umiestnili, a poznáte tie rebríčky Deloitte, Technological Fast 50, Central Europe, tam sme boli, vždy bol ESET pred nami, Trnka bol vždy pred nami, a my sme boli vždy za ním. A v tých dobách, a to súviselo s tými energetickými záležitostiami. My sme prudko vyrástli s medziperočným objemom rastu alebo percentom rastu nejaký 1000%, alebo tak. To boli vtedy tie čísla. Čiže vlastne na tomto sa vybudovala spoločnosť IPsoft. Získali sme, tie pomery boli zaujímavé aj v Strednej Európe. My sme boli na nejakom 103. mieste, nie v Strednej Európe, v Európe, nejaký Technological Fast 500, alebo nejak sa volalo. Čiže zrazu nám povedali, že to, čo robíte, je podnikanie. Sme si vtedy vôbec neuvedomovali. No ale samozrejme, ten progres sa nedá zastaviť. Dnes IPsoft je 100 ľudí. Je etablovaný ako československý v zmysle rezidencie. A naše momentálne to, čo riešime, to tu padlo, východ, ten Kazachstan, viackrát to tu zaznelo, tak to poviem, ako to vzniklo. My sme robili pre železnice Slovenskej republiky a pre Cargo takú aplikáciu, ktorú nazývame REMS, Railway Energy Management System. Je to v zásade systém, ktorý zbiera informácie z pohyblých odberných miest, meria spotreby, priebehové spotreby na lokomotívach a vysiela informácie o polohe, pohybe a spotrebách v zmysle geografickej polohy. A to sa spracováva, aby sa hľadá sa istým spôsobom nejaká typový diagram spotreby alebo normalizácia spotreby vzhľadom na ten prepravný výkon. Aby sa dali nájsť anomálie, aby sa dalo ľudí trénovať, robili proste pohybovali s tými strojmi tak, aby zbytočne netlačili na plynový pedál, lebo to stojí peniaze, ktoré neprinášajú výkon a tak ďalej a tak ďalej. A to sú aplikácie v praxi. Tento projekt sme nejako 2010, to zase tiež neviem, ako ani vzniklo, dali do IT, existuje taký rebríček IT Gala, informačné spoločnosti si vypisujú, lebo sa ukazuje, že kto mal aké projekty. A neviem, koho to napadlo, ale tak sme to tam dali. A samozrejme, tie projekty sú také, že implementácia nejakého strašného čohosi veľkého v štátnej správe. To je najväčší projekt a tak ďalej, tak ďalej. Zvyčajne veľké informatické projekty. No a my sme tam dali takýto technický projekt a čuduj sa svete, stali sme sa víťazom projektu roka 2010. Toto bolo ocenené. Takže ako ďakujem za to ocenenie. A potom sa stalo, že náš ináč veľký partner Hewlett Packard, s ktorým robíme, ale vždy tak, že my im zarábame, pretože my používame ich najdrahšie servery, ktoré sa tieto krajine predali, išli cez nás. Tak sa to tak otočilo a zrazu prišli nejakí chlapi a nie zo slovenského Packardu, ale to samozrejme nie je len tak samo náhodou, to predtým bolo dosť roboty a povedali, že máme takého zákazníka v Kazachstane, kazachské železnice, to sa volá KTŽ, Kazach Temir Šoli, pre predstavu je to firma, ktorá zamestnáva 140 tisíc zamestnancov. A také by sme tam potrebovali spraviť, že meranie spotreby na lokomotívach. Vedeli by sme to? Zaujeme. Od toho bodu samozrejme uplynulo rok a pol sa robilo na príprave projektu. Dnes je to vo fáze asi rok a pol sa robí. Ten systém je pred nasadením DEMA v Kazachstane. Čiže už je tam reálne meranie, už je reálny prenos údajov a ide sa do nejakej demo fázy. Ten projekt je v zásade pre nás na 5 rokov. Veľmi zaujímavá záležitosť. 5-ročná robota s nejakým 10-ročným následným supportom. Veľké veci. A,
A toto je opätovne v tom konzorciu, samozrejme, IPSOFT nevystupuje ako dodávateľ, ten koncový dodávateľ, my sme tam technologický dodávateľ. To znamená licencie, to je z náklady, ktoré sme investovali v minulom období, sa tam dajú takto položiť na stôl, majú tam veľkú cenu a na základe tých licencií, ktoré sme, ako, museli sme ich vyrobiť za posledných 15 rokov, sme vlastne postavili veľký projekt a z nášho hľadiska je to čiste vývoz rozumu. Hej? Licenčného softveru a vedomosti. Takže ja si tak neskromne dovolím povedať, že tu sa v tejto krajine veľmi hovorí o tom, ako treba robiť mäkké veci, ako treba inovácie a vyvážať. No tak takto sa to robí. Toto je reálna robota. Ale to nie je za 5 minút. Predtým je tých 20 rokov. Roboty veľkej skupiny ľudí na záležitostiach, ktoré sú v mnohých prípadoch na technickej hranici. A toto sme my vždy robili. Dúfam, že ešte aj nejakú dobu robiť budeme. Ďakujem pekne.